Takže všetkých mojich divákov zdravím opäť pri ďalšom unboxingu. Máme tu opäť ďalšie teda počítačové príslušenstvo. Dneska sa pozrieme na v podstate hernú myš. Dostal som verný značke A4 Technology. Máme tu jeden z novších modelov RT7. Je to v podstate bezdrôtová, to bola moja podmienka, určite bezdrôtová, aj keď veľa gamerov vám povie proste, že drôtová myš je základ, ale ja sa budem držať jedine bezdrôtovej, veľa káblov na stole mi vadí. Takže máme tu túto RT7 A4 Tech Bloody. Je to v podstate taká špecialitka tejto myši by mala byť, či je najrýchlejšie na svete, neviem, ale aspoň výrobca to tak prezentuje ako najrýchlejšia odozva na teda klik. A to by nám mal zaručovať nejaký infračervený senzor na reakciu. A v podstate nemal by tam byť spínač klasický, ale nejako na základe infračerveného svetla by sa mala spínať samotná myš. Takže pozrieme si, čo máme tu na samotnej krabici. O tomto som vám povedal, jedno s druhým. Features, microswitch, bla bla bla. Nič také podstatné. Takže odozva by mala byť menšia ako 0,2 milisekundy, čo si nevieme ani predstaviť. Nulové lagy by tam mala byť o 30 milisekund, teda rýchlejšie ako klasická myš s klasickým spínačom. Malo by to prežiť cez niečo viac ako 20 miliónov teda klikov, kliknutí a žiadne teda nechcené double kliky. To by malo byť pomerne fajn. Poďme sa pozrieť takto. Vidíme, že dizajn je pomerne nezmenený. Oproti tej, čo som už unboxoval, už máme jednu takúto podobnú myš na tomto kanáli. Uvidíme teda bližšie, keď ju rozbalíme. Tuto sú v podstate... Toto je nič zaujímavé. To je ten ich dodatkový software, ktorý vám v podstate môže zlepšiť alebo teda spríjemniť samotné používanie. Takže poďme si ju otvoriť a pozrieme sa teda na samotný unboxing. Neviem, prečo režem krabicu, keď nechcem rezať krabicu. Dobre. Dobre, takže v krabici budeme mať ešte nejaký ten software. User guide, čo nezaujíma. Toto máme nejaký záručný list, by som povedal. Dobre. Dobre, tu máme dve nálepky. Tie sa nezmenili. Ďalej tu máme takúto túto dokovaciu stanicu. Nie, ale je to v podstate... Keď máte počítač ďaleko, tak zapichnite do tohto senzor, aby bol teda senzor a príjimač bližšie k myši a tým pádom, neviem, lepšia odozva, menej potenciálnych lagov alebo niečo podobného. A micro USB kábel na nabíjanie. A nič viac. Poďme sa pozrieť na samotnú myš. Takže, tu máme samotnú myš. Vidíme, že upravená je táto plocha, kde sa najviac teda trú alebo dotýkajú prsty. Je to také pogumované. Veľmi príjemné, veľkosť je na moju ruku tak akurát. Zo spodnej strany vidíme, že tie slajdy sú kovové, čo neviem, ktoré myši majú zrovna kovové slajdy, ale viem, že A4 Tech to robí a že je tam brutálne navýšená tá životnosť. Potom tu máme ten samotný príjimač, senzor a vidíme, že nám už aj začala blikať. Takže podsvietenie, tuto tá klasická tá ruka a novinka je tu na takýto tento taký výrez alebo pás. Podľa mňa je to celkom efektné. Tu máme dve tlačidlá na boku.
micro USB port na nabíjanie myši. A toto presne neviem na čo, viem, že týmto sa menia tie módy. A to by bolo asi aj všetko. Takže takto nejak v základe vyzerá táto herná myš. Myslím si, že je veľmi, veľmi fajn. Dobre, to by bolo v dnešnom unboxingu všetko. Tak vás poprosím lajkovať, zdieľať, odoberať, komentovať. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.